12. august. Nasťahovali sme sa do nášho nového domu na Kysuciach. Som taký šťastný. Je tu tak krásne. Hory sú nádherné. No. Neviem sa dočkať, kedy ich uvidím pokryté snehom. 14. október. Najkrajšia krajina na svete. Lístie sa sfarbilo všetkými tými krásnymi odtienmi žltej a oranžovej farby. A cestou som videl aj zo pár jeleňov. Sú také pôvabné. Sú to najkrajšie zvieratá na svete. Toto tu bude raj. No, však zatiaľ, no. 11. november. Čoskoro sa začne lov na jelene. Ja nemôžem pochopiť, ako niekto môže zabíjať tak nádherné zvieratá. Dúfam, že čoskoro napadne sneh. Je tak nádherne. 2. december. Tejto noci napadol prvý sneh. Stal som a uvidel všetko prikryté bielou prikrývkou. Je to ako na najkrajšej pohľadni. Vyšli sme von, očistili schody a prístupovú cestu a potom sme sa guľovali. Ja som vyhral. Keď prešiel snežný pluh, museli sme znovu odhrnúť sneh spred brány. Jaká krásna krajina. Milujem Kysuce. 19. december. V noci znovu sneh. Nemohol som vyjsť z autom a ísť do práce. Ale je tu naozaj krásne. Iba, že som už trošku unavený z lopatovania. Zase prešiel ten pluh. 22. december. Tie biele hovná znovu padali celú noc. Už mám mozole od lopaty. Aj chrbát ma bolí. A ten sviniar s pluhom ako by sa skrýval za rohom a čakal, keď ja odrezem prebrán svinia jedna. 25. december. Veselé, posrané, odporné Vianoce. Zas ten sneh. A ak sa mi niekedy dostane do rúk ten buzerán s pluhom, tak šľada by ich trafil. Prečo nesypú viac soli na cesty, aby sa ten sneh skôr roztopil? 27. december. V noci znovu sneh. Už 3 dní nevychádzam z domu. Iba by som odhrnul sneh za každým, keď prejde pluh. Nemôžem nikam ísť, auto zapadlo do kopy snehu pred bránou a ja aj chladno. A hovoria, že tejto noci napadne 30 centimetrov tých hován. 28. december. Predpoveď nevyšla. Napadlo pol metra. Ak to takto bude pokračovať, neroztopí sa ani do leta. Už aj pluh zapadol. Ten buzerán si prišiel od mňa pýtať lopatu. Som mu povedal, že sa mi zlomilo už 6 lopát. Pri odhrabovaní do bordelu spred brány, ktoré tam on nanosil. Málo chýbalo tomu, aby som mu poslednou lopatou nerozbil hlavu. 4. január. Konečne som sa dostal z domu. Bol som v predajni kúpiť trochu jedla. Keď som sa vracal, zrazil som autom jelenia. Na aute Škoda za 30 000. Posratá háveť by mala byť pobitá. Všade je ako hnoja. Čo ich všetkých nepostrel, aj si polavníčky. 5. január. Som v koncoch. Zamrzla aj slivovita. Som na prášku. 3. máj. Serem na to, sťahujem sa naspäť do Kvetoslavova. Nemôžem pochopiť, ako niekto normálny môže žiť na tých posratých Kysuciach.